Děkuji, Luci, a chtěla bych ještě rychle před obědem pozvat na pódium poslední přednášející v tomto bloku, a to je paní doktorka Erika Tymková, která vás seznámí s aktivitami Slovak Kron klubu, tedy s podobnou organizací, jako jsme my, která působí na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ešte raz za pozvanie a za to, že tu každoročne môžeme za Slovak Kron Club byť. Väčšinou ste boli asi zvyknutí na našu predsedničku Veroniku Ivančíkovú, ktorá sa z osobných dôvodov nemohla zúčastniť, ale všetkých vás veľmi pekne pozdravujem. Moje meno je Erika Tymková, som členkou predsedníctva Slovak Kron Clubu približne 3 roky. Pacientkou som približne 16 rokov a posledný rok mám skúsenosť už aj z tej druhej strany od toho počítača. Môžete vidieť naše weby, sociálne siete, kde sme veľmi aktívni. Moja prezentácia bude skôr také opakovanie. Ľudská spomínala veľmi veľa aktivít, ktoré máme spoločne, takže náš Slovak Kron Club je trošku starší ako vaša organizácia. Minulý rok sme oslavili 30. výročie, takže skoro dvojnásobne. Ale aj vzhľadom k tomu nás to zaväzuje tvoriť a tie naše projekty a aktivity sú veľmi obmedzené aj na tie tradičné veci, ktoré členovia, ktorí sú 28-30 rokov členmi, majú zaužívané, takže sa aj snažíme podporovať tieto tradičné aktivity a doplňať k ním také tie moderné, nové a podobne. Našou víziou v Slovak Kron Clube je lepší a kvalitnejší život pre pacientov IBD. Čo to znamená? Je to v podstate ten lepší a kvalitnejší život mať vďaka tomu jednak, že pacientov vzdelávame, jednak na podobných konferenciách, webinároch, seminároch, spoločné stretnutia, vymienenie si vlastných skúseností a vedomostí a advokácia pacientov na rôznych úrovniach, či už európskych, alebo v širokej verejnosti, odbornej verejnosti. Sociálne, právne poradenstvo, nutričné poradenstvo. Takže vo všeobecnosti je to tá advokácia pacientov, sme členom tiež FKF, Európskej federácie, vzdelávanie, informovanosť pacientov, rôzne brožúrky, taktiež sa inšpirujeme vašimi brožúrkami, pacienti ich tiež majú k dispozícii, podpora pomoc pacientom, organizujeme rôzne prednášky, kde aj sociálno-právne poradenstvo, vysvetlujeme im, aké možnosti majú od toho štátu, aby ich využívali a ďalej teda zvýšiť povedomie vo všeobecnosti. Čiže tak od A po Z snáď niekedy sa nám to podarí. Naša členská základňa, ako už aj Ľudská spomínala, je okolo 15 000 pacientov na Slovensku. Našimi členmi spolu aktívnymi, neaktívnymi okolo 1000 pacientov a teda našim hlavným cieľom je zvýšiť našu členskú základňu do budúcna. Vo všeobecnosti sa klub skladá z členov a potom z predsedníctva. V predsedníctve sme momentálne samé ženy. Aj táto fotka je pred 3 rokov, kedy sme boli zvolené, nie je to veľmi aktuálne. Bohužiaľ, niektoré členky sa už odhlásili, takže budúci rok budeme mať voľby a snáď sa nám to trošku rozšíri. Teda tu môžete vidieť Veroniku, to je naša predsednička. Potom sú to rôzni dobrovoľníci, či už z pacientských radov, alebo aj nepacienti. A potom podporovatelia, ktorí sú väčšinou rodinní príslušníci. Naše aktivity a projekty. Ako som spomínala, opierame sa o tie naše tradície a jednou z našich tradičných aktivít je edukačný víkend, čo je v podstate niečo ako táto konferencia. My to máme také viacdňové, lebo máme radi tú socializáciu na Slovensku. Takže je tam aj nejaký hudobný, tanečný program. Sú tam samozrejme lekári, odborníci. Je to vždy v nejakom inom meste. Veľakrát je tam aj prehliadka toho mesta. Ďalej je to rekondičný pobyt, ktorý sa každoročne koná vždy v nejakej inej lokalite. Posledné roky to bolo v Tatrách.
A pacienti tam majú ráno cvičenie, cez deň sa idú poturistikovať, zvládajú od najťažší túr, od takých prechádzok, ale naozaj málo kto ostáva na hoteli, po obede nejaké wellness, večer prednášky, snažíme sa to aj trošku edukatívne viesť a samozrejme tá socializácia. Tento rok náš rekondičný pobyt, našho rekondičného pobytu sa zúčastnilo 60 pacientov a bolo tam aj dosť nových, takže tomu sa veľmi tešíme. Toto je náš člen Janík, ktorý na tomto portréte má aj svojich hostí, ktorých spovedal do podcastu, ktorý sme začali minulý rok, takže tomu vás vyzývam kľudne, ak máte aj vy radi slovenčinu a chceli by ste sa nejako možno si spestriť tie svoje vedomosti. Aj my máme nejaké, či už pacientské príbehy, alebo odborníkov, ktorí sú vyspovedaní jednak v podcaste, volá sa to Slovak Chronicle Club podcast, je to na všetkých podcastových aplikáciách. A ako už aj Ľudská spomínala, je to TV relácia sa volá IBD pod kontrolou a je to na TV Doktor, ktorý je aj online. Slováci to máme normálne ako v rámci káblovky, taký program, takže tomu sa veľmi tešíme a Veronika tam teda moderuje rôzne diskusie. A tieto 3 bodky sú ďalšie projekty, ktorých je nie úplne veľmi veľa, ale je ich viac. A teda posledné, aby som nezabudla, je to Pilates, ktorý sme v rámci rekondičného pobytu pred 2 rokmi začali cvičiť a pacientom veľmi vyhovoval po tom, čo bola dlhoročne yoga. A vymysleli sme taký koncept online pilatesu, čiže členovia nášho klubu mali zadarmo 1 krát týždenne celý rok cvičenie pilates. Nemalo to nejaký extrémne veľký úspech, ale tí, čo chodili, si to veľmi pochvalovali, takže máme na to pozitívne ohlasy a možno sa pokúsime to zorganizovať aj budúci rok. A teda ďalej s vami zdieľame taktiež IBD aplikáciu, IBD pod kontrolou, čo je taká modernejší typ zaznamenávania si svojich ochorení, teda príznakov, rovnako aj návštev lekára a podobne. Takže to vám taktiež odporúčam, ak to niekto z vás ešte nevyskúšal. No a našim takým najhlavnejším projektom, o ktorý sa snažíme posledné mesiace, je profesionalizácia. Ako som už spomínala, naša organizácia je trošku staršia, bola vybudovaná už dávnejšie. A teraz prichádzame s takým novým vetrom a chceli by sme to trošku vylepšiť. Takým tým prvým krokom bola aktualizácia stanov, aby nám dovoľovala viac projektov, ktorú už máme za sebou, takže to sa veľmi tešíme. Ďalším bodom bude rozšírenie tímu, jednak o profesionálov, či už asistentka, personalistka, projektová manažérka, fundraisery a podobne, ale hlavne dobrovoľníci, či už z radu našich členov, alebo nejakí študenti a podobne. Taká dobrá správa pre nás, možno poteší aj vás. Máme už našu prvého zamestnanca, to je naša virtuálna asistentka, ktorá je teda ako živá, ale pracuje virtuálne. Takže tomu sa veľmi tešíme. No a jeden z ďalších bodov, ja som to tu uviedla ako také 3 najhlavnejšie, sú projekty zamerané na rast. Budú to jednak IT projekty, kde chceme zlepšiť vzhľad nášho webu, naše sociálne siete a takisto napríklad projekt lokálnych koordinátorov, ktorý som si všimla, že to funguje aj u vás. Chceli by sme mať nejakých zástupcov na rôznych častiach Slovenska, keďže naša tá členská základňa je primárne v Bratislave, tom druhý koniec Slovenska Košice, odkiaľ som aj ja. A to celé, čo tam vypadáva, tak sa snažíme nejakým spôsobom taktiež zainteresovať, takže takíto nejakí lokálni koordinátori by mohli v najbližších týždňoch, mesiacoch vzniknúť. No a čo ma najviac teší, je naša vzájomná spolupráca, ktorú máme s Čechmi a s vami a Českou pacientskou organizáciou, aj s Ľudskou, a že si dokážeme vymieňať tieto jednak skúsenosti, vedomosti, navštevovať sa, prezentovať sa a veľmi ma to teda teší. Takisto ohľadom fotografickej súťaže sme tam prispeli našimi cenami a jednou z cien je aj budúcoročný rekondičný pobyt, takže sa budeme tešiť, ak by ste to náhodou vyhrali a videli by sme sa.
Ak by ste mali akékoľvek otázky náhodou alebo tipy, ako zlepšiť našu organizáciu, kľudne nám napíšte na tento e-mail. A ja vás len chcem pozdraviť od našich členov. Tu sú fotky z rekondičného pobytu, ktorý sa dnes skončí po týždni. A počasie bolo také premenlivé, ale posledné dni boli veľmi slnečné a teda veľmi ma teší sledovať, ako sa všetci združujú a socializujú a veselia a trávia čas v prírode. Takže ja vám ďakujem.